Libore, dneska se vrátíme zpátky do minulosti a podíváme se na ty nejhorší pranky youtuberů z kanálu Doxe. Koukali jsme na něj pár dní zpátky, opět budete mít dole v popisku odkaz, poprosím vás, běžte mu tam dát ten odběr, už má skoro 1000, OK? Už má skoro 1000, jak tam tu 1000 doklepněte, ať má motivaci to dělat pro nás. Dělá to pro nás, jo? Vy se plně usaďte, že si cecíčky, Libor pustí intro a koukneme se na ty nejhorší pranky youtuberů, nebo jak se to jmenuje. Aj fusy máš tak. Zatiaľ čo niekoho zasiahli taserom. Ještě, že většina těch pranků byla stejně fake, že všichni to tak jako fugejzo. Tak teď jsem se málem poblil. Fugázovali jenom prostě pro kliky, ale tak OK. Po napadnutí skončili v nemocnici. No to je Kazma s tím Bíbrem. Každý československých youtuberov dopadol presne podľa ich predstav. Toto je zo pár tých najhorších, pri ktorých aj samotní tvorcovia oľutovali svoje nápady. Ona je otázka, prostě kolik z toho bylo real a kolik z toho bylo nahraných. Víš co, všichni tvrdili, že to je real, ale je to doopravdy real, že třeba naše pranky s Vláďou, ty byly doopravdy real, to bylo doopravdy real. Libore. Z Viral Brothers, u ktorých to takmer skončilo tragicky. Viral Brothers boli kedysi jedni z najsledovanejších youtuberov u nás. Tvorili videá ako Debilné keci Matiek, Česi na dovolenke v Chorvátsku alebo rôzne pesničky. Ich duo tvorili Erik Mladík a Čeněk Stýdlo. No a kde je klukům konec, že jo? Erik si jede rodinku a Čeněk absolutně netuším. Ten vím, že tlačil ten vole Spicy Honey nebo Hot Honey a kde je mu konec, teď netuším. Komici, ktorých každý miloval. Vo svete ich však preslávila až séria Pomstiev. Koncept, kde jeden z nich nachystal prank na druhého a ten mu to musel ešte šialenejšie vrátiť. Zatiaľ čo Erik pripravil na Čenka falošné prepadnutie, Čeněk mu to oplatil falošným ubližením jeho priateľke. Tento virálny nápad obletel celý internet a duo sa tak stalo jedným z najznámejších v oblasti prankov. Keď sa jedného dňa nachádzali v Amerike, na ceste ich vytočil arogantný zbohatlík vo svojom Lamborghini. Jazdil nebezpečne a počas jazdy im dokonca vulgárne nadával. To sa im to ti slyšíš z toho auta, ale tak já furt nevěřím tomu, že to bylo všechno real. Já tomu prostě nevěřím. Pochopiteľne nepáčilo. A tak sa rozhodli, že práve on bude obeťou ich ďalšieho videa. Na vymyslenie nápadu však nemali príliš veľa času a preto museli konať rýchlo. Na kapotu jeho nového auta sa tak rozhodli položiť falošný exkrement. Spočiatku to znelo ako vcelku lacný a nevinný. Fugejzí hovno, kde vezmeš fugejzí hovno, když máš chvilku se na to připravit? Nevím. Já bych se mu tam vysral doopravdy. Když už, tak už. Žart. Čo však malo nasledovať, netušili ani oni sami. Keď si to majiteľ auta všimol, okamžite vyťahol taser a Čenka bez váhania zneškodnil. Erik v panike vybehol z auta a kričiac mu bežal na pomoc. Aj keď táto situácia mohla skončiť tragicky, Čeněk z nej našťastie vyšiel len s menším zranením. Ako predpokladali. No ale hele, miliony views to udělalo, že? Takže hele... Já tomu fakt nevěřím, ale hej, jestli je to real, tak dobrý pro ně. Nebezpečná reakcia prilákala tisíce divákov a video sa stalo jedným z najsledovanejších na ich kanáli. No ani to im nestalo, milióny. nápady opakovali. Čeněk síce utrpel zranenie, no nakoniec sa mu nič vážneho nestalo. To sa však nedá povedať o Leošovi Marešovi, na ktorom zdanlivo nevinný žart zanechal traumu na celý život. Leoš Mareš, no, ale dobrý. Je dnes jedným z najvplyvnejších moderátorov v Česku. Okrem televízie pôsobí aj ako rozhlasový moderátor v rádiu Európa 2. Práve tam sa jedného dňa stavil s poslucháčmi o svojej Ferrari Spider v hodnote vyše 8 miliónov korún. Stavka spočívala v tom, že ak ho niekto počas nasledujúceho mesiaca uvidí jazdiť v inom aute než v starožitnom Trabante, toto Ferrari získa. To však ešte netušil, že tento nápad neskôr oľutuje. Takhle, já věřím, že se to nestane samozřejmě, že o tom je ta sázka, že jo? Protože byl den učitelů, já jsem říkal, že kdybych nebyl moderátor, tak bych byl učitel. A Patrik, on na tom budeš jezdit ve Ferrari, ne? Já říkám, ne, klidně v Trabantu, já jsem normální kluk z Berouna. Situáciu sa totiž Normální kluk z Berouna, OK. Jako jo, mě Mareš jako nějak extrémně nevadí, ale není to zase něco, že bych byl úplně jako fanda. Rozhodol využiť Kazma, známy český influencer, ktorého ľudia poznajú predovšetkým ako tvár českej one-man show. Ide o prepracované pranky, ktoré často nesú istý morálny odkaz. Za týmto projektom stojí približne 30-členný štáb, čo zabezpečuje porovnateľne vyššiu kvalitu produkcie, o takej sme z bežného YouTube zvyknutí. Na Leoša si Kazma taky bejvávalo, že dneska už je to taky takový, že nezajímá tě to, Pravil prank, ktorý podľa mnohých zašiel ďaleko za hranu. Rozhodol sa zinscenovať falošnú dopravnú nehodu priamo na ceste medzi Leošovým pracoviskom a jeho domovom. Na miesto postavil dve havarované vozidlá a veľkú drevenú kládu, ktorá mala preraziť čelné sklo jedného z vozidiel. Scénu taktiež doplnili ale propracovaný to má, vole, to sa mu musí nechať. Dvaja profesionálni herci, jedna žena kričiaca o pomoc a druhý muž, ktorý bol zakliesnený vo vozidle. Leoša si plánoval odchytiť na ceste do práce a donútiť ho presanúť do tohto havarovaného auta.
Leoša. Cúvnuť s autom bola totiž jediná možnosť, ako pána vedel zachrániť. A to sa mu aj podarilo. Keď išiel Leoš okolo, ani na sekundu nezaváhal a s autom naozaj cúvol. Čo však... Good guy Leoš. Som možná ani neviděl tohle video, že vím, že to byla nějaká kontroverze. Možná som fakt ani neviděl. Potom následovalo, ani zďaleka nečakal. V sekunde sa za ním vybral celý štáb na čele s Kazmou, ktorý ho pohotovo uviedol do celej nafingovanej situácie. Leoš to vtedy pod vplyvom panického stresu nedokázal ani poriadne pochopiť. A tak sa jednoducho vybral do práce, kam mal aj pôvodne namierené. No ako čas plynul, napätie sa začalo stupňovať. Kazma sa v najbližších dňoch nezastavil a začal na Leoša vyvíjať tlak, aby mu odovzdal Ferrari, ktorému podľa neho patrilo. Leoš sa však cítil byť oklamaný a zneužitý v situácii, v ktorej sa len snažil pomôcť. Bál sa, že by mu to mohlo zničiť kariéru, a preto sa rozhodol celú situáciu vysvetliť aj svojim divákom. Já jsem zachraňoval lidský život, tam prostě paní mě co říká, to jsem jí měl jako říct, že jo, promiňte, já nemůžu zachránit. Kámo, 38 partů jakoby na vyjádření, kámo, to je strašný. To je strašný. Ten lidský život, já prostě si nesmím sednout za volant jinýho auta a nemůžu těch 10 cm čuknout autem. Chtěl jsem se prostě s tím svěřit, no. Fanúšikovia sa rozdelili na dva tábory. Jedni kritizovali Kazmu za zneužitie Leošovej ochoty a druhí, ktorí to celé vnímali ako súčasť kampane na podporu Leošovej show, ktorá sa mala uskutočniť iba deň na to. Vlna kritiky bola naozaj silná, no Kazma neplánoval ustúpiť. Chcel auto predať a peniaze použiť na dobrú vec. Leoš s tým však nesúhlasil a namiesto toho mu ponúkol možnosť zapožičania tohto Ferrari spolu s darom vo výške 1 milión korún pre Kazmovú nadáciu. Tento návrh sa však Kazmovi vôbec nepáčil. O 2 mesiace neskôr sa diváci konečne dočkali rozuzlenia. Kazma predstavil novú one-man show, v ktorej odhalil pozadie celej tejto situácie. Vo výsledku išlo údajne o kampaň, ktorej cieľom bolo poukázať na to, že len jeden z 10 vodičov pomôže pri dopravnej nehode. Kampaň vznikla s podporou ministerstva vnútra a mala... Jo, dobrý, že podojeli finančný... Dobrý, podojeli nějaký grant, OK. Zároveň poukázať na Leošovú ochotu pomôcť. To znamená, že vy vlastně jdete od vrchu. Vy si první najdete zajímavé téma a pak k tomu tématu začnete dovytvářet nějaký ten příběh, o kterém to natočíte. Tady ten prvotní nápad byl, hele, Leoš jezdí Trabantem, pojďme vymyslet způsob, jak ho můžeme vytrolit. Leoš to však tak pozitívne nezobral. Kazma chcel to Ferrari, strašne ho chcel. Vďaka mojej stávke sa mu naskytla možnosť, ako získať skvelý obsah pre svoju ďalšiu show. Vymyslel k tomu charitatívny podtext a dal sa do práce. V závere tvrdí, že Kazma počas leta pôvodný plán videa zmenil a premenil ho na dobročinnú kampaň. No podľa Leoša to pôvodný zámer nebol a auto skutočne chcel. Zároveň poznamenal: Tak, ale kde je pravda, už sa asi nikdy nedozvíme, že jo, ale já bych se tomu nedivil, vole. Ja bych sa tomu nedivil, hoši. Že jeho ponuka darovať 1 milión korún Kazmovej nadácii sa do výsledného videa vôbec nedostala. Kazma sa obránil tým, že od začiatku vedel, že auto má Leoš len na leasing a preto naň ho mohol tlačiť, keďže vedel, že mu ho aj tak nemôže dať. Toto však mnohí vnímali len ako snahu zachrániť situáciu. Kazma vůbec to auto nechtěl. Vypadá to, že o to tam vůbec nešlo. Existují nepřímý důkazy o tom, že to není úplně tak, jak se nám to Kazma snaží v té one-man show ukázat. To je otázka, jak to, že tam všichni mají prostě kraťasy a jsou v letním oblečení, přestože v době, kdy se to mělo točit, tak venku bylo nějakých 17 stupňů, jo. 17 stupňů už je na kraťase ready, hele, jakmile od 10 odbije, jako něm kraťasek standou. No a taky je tam trošičku spekulace, která se teda řeší, a to je to, že mají na stole Red Bull, který údajně v té době nebyl v prodeji v České republice. To už je horší, vole, to už je horší. V tej kontroverzii sa vyjadril aj český youtuber Kovy, ktorý to považoval za prešľap zo strany Kazmu. Leoš vyhlásil stávku na auto, ktorému nepatrí, a Kazma s Markusom urobili prešľap, ktorý sa celú epizódu snažili zachrániť dotáčkami. Zbytočná nehoda troch influencerov, u ktorých sa zastavuje až príliš veľa ľudí. Všetko to nakoniec utichlo, no traumatický zážitok z nehody Leošovi ostal dodnes. Hoci bol tento prank už trochu za čiarou, fyzickú zdravotnú újmu mu nespôsobil. To sa však nedá PTSD je horší než fyzická újma. To je horší, Libore. Povedať o youtuberovi PPP Peter, ktorý v rámci jedného pranku takmer oslepil svojho kamaráta. PPP Peter je známy slovenský cestovateľský youtuber, ktorý natáča dokumenty z rôznych krajín sveta. Avšak nebolo tomu tak vždy. Začiatky jeho kariéry tvorili vtipné videá s kamarátom Ľudom na ich spolu. Jo, to měli ty Naked Bananas, ne? Nebo jak ono se to jmenovalo? Ne, Shy Chickens, Naked Bananas je zase někdo jiný. To vím, že s někým točil nějaký prančíky a skeče a tyhle věci. Počnem kanály Shy Chickens. Hoci bol tento kanál aktívny len krátko, divákov si získal veľmi rýchlo. Jedného dňa sa však Peťo rozhodol odbočiť od štandardnej tvorby a vyskúšať vtipný prank na Ľuda. Ľudo mal slabší zrak a často nosil okuliare alebo kontaktné šošovky. Peťo sa rozhodol túto skutočnosť využiť a na jednu z ľudových šošoviek nasypal tretie najpalivejšie korenie na svete, ktoré malo vyvolať extrémne štiplavú reakciu v jeho oku. To už jenom jako z nápadu ti zní, jakože to bude fakt dobrý, že to je big brain move, jakoby. To bude fungovat, Libore. Toto korenie údajne obsahuje až 1 milión skovilových jednotiek. Aby toho nebolo málo, šošovku zároveň potrela aj druhou najpalivejšou papričkou na svete. Keď si Ľudo túto šošovku nasadil, reakcia sa dostavila okamžite. Spočiatku sa na tom Peťo zabával. To má tak strašne štípať. No keď bolesť neprestávala, začal sa o zdraví svojho kamaráta naozaj obávať. To je fakt
Si dostal týpek pepřákem jakoby ve finále. No, to taky to, že jo, taky podobným. To nechceme k sebe. Já zavolám 112. Tak to nechceme, tak já zavolám 112, já 12 obratí. Tak to nemocníš, jak to... Ti zapáš, čo povieš, ne k***y nebo štipala, tak to povieš. Dráždivá reakcia v ľudovom oku bola natoľko silná, až musel ísť na pohotovosť. Našťastie to dopadlo dobre a oko sa mu podarilo zachrániť, no celý incident mohol dopadnúť o mnoho horšie. Hoci Takový ty stupid games win stupid prizes, ne? Nebo jak ono to je? Aj tento nápad vzbudil veľkú pozornosť, mnohí diváci to označili za prekročenie hraníc. Chápem, že si chcel pobaviť, ale toto bolo naozaj moc. Raz som ochutnal jolokiu a mal som pocit, že ma niečo opaľuje zvnútra. Neviem si Ten už taky se mi to stalo, že jsme tady se Zdeňkem dělali chujoviny a skončil jsem s rozbitou hlavou. To je hned, ty vole, to ti ani nedojde, že se něco může stát, že? Staviť tú bolesť, mať to v oku. Toto si naozaj prehnal. Aj keď Peťo Ľudový takmer spôsobil vážnu újmu na zdraví, do väzby sa za to nedostal. To však neplatí pre youtubera Mike Pán spolu s jeho kamarátmi, ktorých za svoje kontroverzné nápady zatkla armáda Českej republiky. A čerka, že tě zatkne, vole, to je, kámo, to je achievement podle mě už. Mike Pán je youtuber známy pre rôzne konflikty s políciou či samotným zákonom. Tentokrát sa rozhodol podporiť svojich kamarátov v nápade na prank, v ktorom sa prezlečú za moslimov do tradičných habitov a vydajú sa do ulic sledovať reakcie ľudí. Jo, tak to je úplně big brain move, jako co to je za rok 2017, no. Bejvala jiná doba. By samo o sebe nemuselo byť až takým problémom, avšak rozhodli sa situáciu okreniť tým, že budú pôsobiť nebezpečne a tváriť sa, že majú v batohu bombu. Tak to byly takový ty Australani, co po lidech házeli ty tašky a pak utíkali, tak jednou z nich postřelili, že jo, protože to nikomu nepřišlo jako dobrý nápad. Celé sa to navyše odohrávalo v období, keď bol vyhlásený prvý stupeň ohrozenia terorizmom. A preto to u ľudí nevyvolalo žiadnu inú reakciu, len paniku a strach. Na miesto musela byť privolaná polícia spolu s armádou Českej republiky. Youtuberi skončili celý deň vo väzbe, boli vypočúvaní protiteroristickou jednotkou a dokonca aj obvinení za šírenie poplašnej správy a teroristické správanie, ktoré Jo, to šíření poplašné správy je jako vážná věc, to za covidu také házali zprava zleva, kde to šlo, že? Zbytočne vystrašilo bežných ľudí. Aj keď boli nútení viaceré zábery vymazať, to, čo sa im podarilo zachrániť, Mike neskôr zverejnil na svojom YouTube kanáli. Tam ich však nečakalo nič iné ako ostrá vlna kritiky. Zatiaľ čo niektorí diváci očakávali rôzne konflikty s rasovým podtónom, dočkali sa len trápneho videa, v ktorom dvaja mladíci zbytočne stresovali bežných ľudí v nákupnom centre. Mnohí to označili taktiež za úbohý a zbytočný prank. Video je urobené pekne, ale obliť sa arabských situácií, v ktorej je Európa ísť do obchodného centra, to nie je prank. Dúfal som, že tam bude niečo v zmysle hádky, prečo vás podozrievajú, že ste moslimovia a že máte právo to nosiť a že vás nemajú obmedzovať. Jednoducho sa treba nejako hádať. Toto je relatívne nuda. Tak hlavně ty jakoby teroristi nenosí tohle, že jo. Ty jsou, musíš být louký, že abys byl nenápadný, abys to mohl odpálit, ne jako jít tady v hábitu ich tradičním. Prank mi príde totálny úbohý v súčasnej situácii. Koľko ľudí muselo mať zbytočný strach len kvôli dvom tupcom? Nápad týchto youtuberov síce doviedol do väzby, no na rozdiel od Kazmu aspoň neutrpeli žiadne vážne zranenia. One Man Show je známa tým, že sa nebojí zájsť až na hranicu extrémov. Tentokrát však túto hranicu prekročila, a to pri Kazmovom nápade, kde sa rozhodol vystreliť si s fanúšikov Justina Biebera. Keď mal Justin plánovaný koncert v O2 Arene, Kazmu napadlo zorganizovať falošný koncert s jeho dvojníkom, ktorý by oklamal nielen fanúšikov, ale aj bulvárne média. Aby o celom pláne nikto netušil. Tak tam to byla ještě doba, kdy ten Kazma za něco stál, ne? Nevím, jako jestli vás to baví dneska, mě fakt ne, jako já jsem ani ten film neviděl pořádně, že jo, ani do kina jsem se na to nedostal. Premyslel ho do najmenších detailov. Dokonca to nepovedal ani samotnému dvojníkovi, ktorý bol na túto rolu vybraný ako náhodný posluchač z rádia. Nenápadne ho naučil hrať na gitare, pohybovať sa na pódiu a zaobstaral mu aj podobné oblečenie. O skutočnom dôvode jeho výberu sa dozvedel len pár minút pred jeho falošným vystúpením. V deň koncertu Justina Biebera Kazma pripravil malý stage na streche budovy hneď vedľa O2 Areny. Okamžite to vzbudilo pozornosť a ľudia o tom začali diskutovať. Falošný koncert sa tak uskutočnil a prítomní diváci boli presvedčení, že videli skutočného Justina Biebera. Kazmovi to však nestačilo a rozhodol sa svoj prank posunúť ešte ďalej. Keď Justin spolu so svojou ochrankou vchádzal do podzemných garáží O2 Areny, Kazma sa spolu so svojím štábom nenápadne prepašoval tesne pred nimi. Trvalo len chvíľu, kým si ich ochranka všimla. To, čo nasledovalo, nikto nečakal. Kazmu spolu s týmom násilne vytiahli z auta a neprejavili žiadne zľutovanie. V tomto No tak jako nebudou se s těma asi úplně mrdat, že jo, jakoby, že nebudou vás prosit o vysvětlení, že? Překvapení. momente si Kazma uvedomil, že tento vtip zašiel priďaleko. Justin, high five? No. You're going to approve my video. It's a my back. Okay, sorry. Ochrankári ich nešetrili a niekoľko členov týmu One Man Show skončilo v nemocnici. Kazma utrpel len ľahké zranenia, no režisér Jsou definice stupid game, stupid prizes, jakoby tohle, víš co, ty černý, víš, jak ty to mají v genech prostě, jakoby to nás. Ne, dobrý, Petře, neříkej tyhle věci. a hlavný kameraman Markus Krug si odniesol vážnu zlomeninu, z ktorej sa zotavoval celé 3 mesiace. Justin Bieber tento incident neignoroval a dokonca podal na Kazmu trestné oznámenie. No hoci mal na krku vyšetrovanie, aspoň si nepokázal svoj životný moment tak, ako Erik Meldík z Viral Brothers. Erik sa jedného dňa rozhodol si urobiť srandu zo svojej manželky Domiši. Zavolal si svoju ex-priateľku k sebe do postele, aby Domišu vystrašil, keď sa vráti domov. Keď však Domiša vošla dnu, nestihala sa čudovať. Ty vole!
vole. Ty vole. Ne, to není. Dobře, promiň. Ty jsi doma. Ty jsi doma. Čo však Erik ani len netušil, bolo to, že Domíša sa len nedávno dozvedela, že je tehotná a chystala sa mu túto radostnú správu každú chvíľu oznámiť. Namiesto krásneho momentu však zažila stresovú situáciu, ktorému to musela povedať so slzami v očiach. Co? Co to řekl? Co? Já prostě furt nevěřím tomu, že to bylo real, vole. Já tomu prostě furt nevěřím, vole. Počkej, jsi řekla, že jsi chtěl. Jo. Já jsem nechtěla, aby se to dozvěděl taková. Aj keď video nakoniec skončilo šťastnou správou, mnohí mu vyčítali, že do videa zbytočne zatiaľ svoju bývalú priateľku, ktorá by podľa divákov už nemala byť súčasťou jeho života. A už vôbec Tak nemusíš být s bývalýma jenom za zle, že můžeš s nima být za dobře, ale je to minimálně divný, Libore. nie pri vtipoch o možnej nevere. Aj tak by som bol naštvaný. Či už je to prank alebo nie, do pranku nezaťahuješ bývalú, najmenej takú, ktorej vieš, že sa tvojej priateľke nepáči. Napriek tomu je vzťah medzi Erikom a Domíšou natoľko silný, že dnes by mu podobný žart už zrejme nikto neuveril. Aj keď Erikové pranky často balancujú na hrane, žiadny z nich neskončil tak tragicky ako prank od Taryho. Tary sa na výzvu od fanúšikov OK, pojď, Tary prank. rozhodol vystrašiť náhodného okoloidúceho, a to tým, že na ňo vyskočí zo smetného kontajnera. Čo však následovalo, nečakal ani on sám. Následujúce zábery nie sú vhodné pre maloletých divákov. Hele lidi, tamhle někdo jde, musíme se schovat. Wow! Jo! Tak tohle jsem nečekal, kámo, debilní úkoly. Ak sa ti toto video páčilo, Tak to byl 100% fake, že jo, týpek v kapuce, jakoby, halo. Jinak video se nám velmi páčilo, my ti děkujeme za video, já vám odkaz, pokusím se ho dát do popisku, snad to jakoby nezapomenu. Já jsem nikdy jako fanda pranku úplně nebyl, když jsme točili s tím Vláďou, tak jako byl to trend v té době, byla to prdel, dělali jsme takové jako neškodné věci doma, kdy jsme, to bylo real všechno, tam nic z toho nebylo fake, ne. Ale jo, jako sranda to byla, ale nikdy mě to úplně jak to říct, nebavilo, nebo nebyl jsem toho žádným velkým fanda, protože tomu většinou jsem nevěřil, že? Tak když tomu nevěřím, tak toho nebudu fanouškem. To bude ode mě pro dnešek zatím úplně všechno, taková nedělní pohoda, uvidíme se u dalšího videa zatím a